Často sme obklopení vecami, ktoré akoby nemali riešenie. Nie je to však pravda. Keď chcete, aby sa veci pohli správnym smerom, treba skrátka preto niečo urobiť. Toto som vždy pokladal za výzvu. Nájsť spôsob, ako využiť energiu a zmeniť veci k lepšiemu. Združenie Lepšia Trnava sme zakladali, lebo sme cítili, že tu niečo chýba. Chceli sme z nášho mesta skrátka spraviť krajšie miesto. Trnava sa ale lepšou nestane len tak, sama od seba. Nestačí iba zavrieť oči a snívať o tom, aké by to mohlo byť fajn. Nie, treba mať jasnú víziu, ako to urobiť. Teraz máme pred sebou novú výzvu. Posunúť našu aktivitu na vyššiu úroveň. Som Peter Bročka, váš kandidát na primátora. A viem snívať s otvorenými očami.